17. októbra si pripomíname Svetový deň boja proti chudobe. Grécko-katolícka charita Prešov pri tejto príležitosti pripravila pre prijímateľov sociálnych služieb prednášku. Témou bola finančná gramotnosť. Prijímatelia sociálnych služieb v útulku Archa v Prešove načerpali počas utorkového predpoludnia nové znalosti z hľadiska finančnej gramotnosti a hospodárenia s peniazmi. Prednášku viedol koordinátor misie Biblia a financie Radovan Ivanko. Hej, možno si aj povieme, že sú ľudia, ktorí sú možno bez peňazí v chudobe, hej, v krajnej chudobe, ale aj napriek tomu sú to ľudia, ktorí stále majú čo dať. Hej. Ľuďom na druhej strane, ktorí možno majú peniaze, keď vyrozprávajú tento príbeh, tak odmäkčujú srdcia, aby tá chamtivosť, ktorá je v nás, išla do úzadia a aby sme sa dokázali podeliť s týmito ľuďmi. Chudoba sa netýka iba materiálnych prostriedkov, ale aj nášho vnútra. Preto sa spoločne zamýšľali aj nad bohatstvom ducha a ako byť vďačný za maličkosti. V slovenčine máme to pekné slovo, že kedy sme bohatí, každý z nás je bohatý, pokiaľ aj máme vzťah s Bohom, že to je bohatý znamená, že Boh a ty. Skutočne kľúčové je si budovať vzťah k Bohu. To je to skutočné bohatstvo, učiť sa spokojnosti s tým, čo máme. Prijímatelia služieb majú o podobné témy záujem. Vyplýva to z ich aktívnej účasti pri príprave podujatia, ale aj na samotnom podujatí. Musím povedať, že klienti celkovo veľmi dobre reagujú na takéto akcie. Nie je to prvá a verím tomu, že ani posledná taká evangelizačno-náučná aktivita. Sami sa podujali na to, že si vymaľujú nejaké peniaze, nakreslia si, urobia si plagáty. Do toho sa zapojili aj sociálni pracovníci, takže to bola taká tímová práca. Čakajú nás sviatky, čakajú nás Vianoce a verím tomu, že opäť s niečím novým prídeme. Alebo to 60 eur na mesiac?